Vítajte v Banskej Štiavnici. Dnes vám predstavíme náš nový developerský projekt Slnečné byty Lintich. Tento krásny developerský projekt v Banskej Štiavnici ponúka 14 bytov, z ktorých každý má buď balkón alebo terasu. V cene máte vonkajšie žalúzie, sietky proti hmyzu, zároveň klimatizáciu a interiér vám samozrejme vie investor dokončiť podľa vašich predstav. Slnečné byty sú naozaj slnečné a slnečné okuliare budete vždy potrebovať. Vítajte na terase slnečných bytov Lintich v Banskej Štiavnici, kde si môžete vytvoriť priestor pre váš oddych s rodinou či priateľmi. Môžete si sem umiestniť príjemné sedenie, jacuzzu, grill, je to len na vás. Veľkou pridanou hodnotou je táto oddychová zóna, v ktorej máte svoj vlastný podiel. Súčasťou tohto projektu sú aj nabíjacie stanice. Ku každému bytu prislúcha aj pivničná kopka. Máte možnosť si prikúpiť aj parkovacie miesto.